Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Hecni sa. Už to začína. Už to začína, lebo to je jediné hecni sa, pred ktorými Ďuri Fúk nepovedal, že čo vlastne ja budem robiť. On mi povedal, že zavesíš sa a polietaš trošku. Už vidím, že zle je. Tie šnúrky ma pochopené. Ideme sa hecovať s Ďuri Fúkom, adrenalinovým športovcom. Čo vlastne ideme robiť? No, ideme si zalietať trošku na padáku, aby si vedel, čo to znamená strach. No. To dobre vieš, teraz, ale... Teraz mám najväčší nové strach. No tak hecnite sa s nami. Ak by som neprežil, tak zostávajte v pokoji. Mal som vás rád. Ďuri Fúk, ideme na to. Stočíme. A tu predo mňa. No. Keď už nešprintujem, tak mi povieš, že stop. Počkaj, teraz normálne cítim, jak, vieš, keď ide, že riedky vzduch. Áno, už nevládzeš a ti tak strašne búcha srdce. Toto je hecnica. Keby si sedel tak, že ťa vajca drápu, tak tu si to chytíš, no, a stiahneš ako nohavičky 18-ročnej, dobre? Áno. Hej? Ne, však skúsime. No. Už úplne som vynerváčený ako hovado. Som kamarát vysratý. Normálne, že hnedka. Teraz keby som potreboval aj kakať, tak nemôžem ísť. Ináč vieš, že ja mám tepy. Čiže ja mám úplne. Bomby? Čiže ja mám úplne. Sa bojím ako hovado. Hecni sa, toto je teda fakt. Dobre, ideme. 3, 4, poď, poď. Dobre, dobre, bež, bež, bež. Bež, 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 neprestávaj. Dobre, dobre, ruky do nás, spadaj. Áno! Na prvú šupu! Ty vole, no, tak druhá nebude. Na ní si lepšie. Dobre som. Nie, nie, na nule. Ešte, ešte trošku, to začia. Tak, tak som dobre. Tak som dobre. Ty koco, tak toto je. Čaute. Nazdar. Ty koco, sa teraz ty tu roluješ. Ale nie, že to one zroluje, že akože hecí sa, že budeme nalietávať tuto na koso drevinu. Ideme. Toto je fantázia toto. Je to ináč veľký akože adrenalín, cítim to. Pozri sa, no? Turisti. Kde? Na pravo magistrále. Aha, vidím, vidím, aká magistrála. Hlásime sa vám vyslaného štúdia Anténa Rock, ktorý je v nadmorskej výške. Koľko? 1600... niečo. 1589. 1589. Momentálne nalietávame na túto smrčinu. Na jedličky. Čo ešte nás čaká? Ďalšia výzva v hecí sa. Pristať v Tatrianskej Lomnici, kde sme odparkovali. No tak čo, adrenalín už... Adrenalín stále je, stále je. Stále je? No jasné, jasné, to není to. To proste vidí, že stále je to tu. Ježiš! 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 Juraj! Ale čo nerob? Nerob, páte, ja sa bojím, Juraj! Ej, Juraj, páte, páte! Nerob! Ja sa ti ho dovracam. No, to kolotoče, vieš, aby ste vedeli, čo som kolotočom, ja sa celý život vyhýbam kvôli tomuto. Teraz si mi dal dobre, kamarát. To, hej, takto? Takto? To, takto? Ako do perinky? Tak toto volá... No tak... Brazília. Toto má Brazília? Ale toto, čo si urobil, len dám tieto tri ťahy, ja som skoro zomrel. Ja som to videl, nie, preto nie, som to spravil. Zle, zle z toho. Proste úplne, že parádne hecni sa. Pojďte sa, teraz sa pojďte na moje oči. Zničený chalanisko, úplne rozklepaný. Tak to má byť? To je správne hecni sa, ísť trošku cez hranice. Tak, cez ten svoj prach. Čo sa tam tváriš? Zle mi je. Z troho točiek? Z tých točiek. Ale veď boli tri. Jeno. Hetrik, takzvaný točkový hetrik. A... Ja celý život, mňa aj tá obyčajná húsenková dráha mi robí obrovské problémy. Taká tá decka, že len jeden kopček a zákruta. Vieš to, čo do očka ide. A toto, čo si urobil, tak mne je normálne, že zle. No, bol si taký bielý, bol si zelený, modrý, fialový a teraz si zase naspäť vysmiatý. Takže, no neviem, mali sme možno 3 alebo 4 G. Hecni sa máme za sebou. Tak čo, dal som to? No dal. Paráda.
Skoro sme sa tuto prizabili, ale Juraj skoro hovorí, že to bolo všetko OK. No jasne, skoro sa neráta. Skoro. Hecni sa s nami na Antena.sk. Všetky videá z Hecni sa si môžeš pozrieť na našom webe Antena.sk. A nezabudni, rádio Anténa Rock hrá iba rock. Streamuj na Antena.sk. Rádio Anténa Rock.